No, tam bude ten myšunk, čo nám nebude sedieť. No, za tým mostíkom. Hej. A potom až na retardery sa chytíme. Začíname 100, ľava 4, nerež most. Ľavú 5 mi môžeš čítať. Ticho. Ľava 4, nerež most. 50, prava 3. 30, prava 5, nerež. 100. Cez horizont s pravou 1, za ňou 100. Prava 2, za ňou 100. Prava 3, úzko most. Viaže ľavú 3. Viaže ľavú 5. 70, ľava 4. A tu to už není. Odbočuješ. Výjazd ľava 5, do pravej 2, 50, ľava 3, nerež. 100 vidíš. Ľava 3 cez horizont, do pravej 2. 30, prava 4. Horizont s ľavou 1, do pravej 2, most úzko. Prava 3, bordel. 100, ľava 3. Ľava 3 do pravej 3, za ňou 50. 50 je ľava 3 do pravej 3. 30, horizont s ľavou 1, pozor, most skočí. Ľava 3. Ľava 3 nerež, 50, ľava 1 cez horizont, prava 2, do pravej 1, do ľavej 3, ľava 3, do pravej 2, 70, prava 2, 50, ľava 3 nerež, ľava 3 nerež, horizont s pravou 1, do ľavej 1, 50, ľava 1, prava 2, brzda, horizont ľava 5 nerež. Ľava 5 nerež, za ňou 100, prava 2, 100, ľava 1, 100, ľava 2 a až dole, 150 brzda prava, tu je ľava 2 a dole potom 150 brzda prava, 3, 4 nerež, ešte trošku, 3, 4 nerež a brzda 30, ľava 6, ľava 6, 30, prava 8 nerež, šmíka. 8, nerež šmíka, 50, ľava 5, nerež, otvorí, ľava 5, nerež, otvorí, do pravej 1, 50, ľava 1 cez horizont s pravou 1, 50, prava 3, 50, brzda prava 5, nerež, prava 3, 50, brzda prava 5, nerež, 50, ľava 2, za ňou 50, 50, ľava 2, dlhá, zavrie 3, 70, zavrie 3, 70, prava 2, viaže ľavú 2, 3, 70, prava 1, 2, prava 1, 2, 50, prava 3, 4, šmíka mokro, no, bolo tu sucho, 70, ľava 3, 70, prava 3, 30, ľava 5, nerež most. 70, prava 6, nerež, 70, prava 2, 50, ľava 2, 70, ľava 3, viaže pravú 2, bordel blato, pravú 2, bordel blato, za ňou prava 3, 4, prava 3, 4, 30, ľava 5, 6, dlhá, ľava 5, 6, dlhá, nerež, 50, ľava 3, prava 3, 70, ľava 1, viaže pravú 3, nerež, 50, prava 5, nerež, 50, cieľ, 50, ľava 2, viaže pravú 3. A teraz si išiel o mnoho rýchlejšie. O mnoho.